Ja som sa zúčastnil dôchodkovej reformy ako projektový manažer. Niekoľko rámcových čísel, aby ste mali predstavu. Do reformy, do prípravnej fázy vstúpilo asi 2500 ľudí, 1000 kolegov urobilo skúšky na úrade pre finančný trh a spolu sme urobili produkciu asi 50 000 zmluv. Viete čo? Sporil som všetky články z novín, ktoré sa týkali dôchodkovej reformy. Mal som plný šanón článkov o tom, pre koho sa dôchodková reforma hodí, v akom veku sa ešte oplatí vstúpiť a komu už nie, a či sa budú zhodnocovať fondy, a či dostatočne, a či nakoniec toho bude väčší dôchodok. Túto celú terminológiu sme opustili a nakoniec sa ukázalo, že to bol rozumný krok. Sústredili sme sa na to, čo reforma znamená pre ľudí. Ako im jednoducho a prakticky ukázať, čo z toho budú mať oni. Podstata argumentácie a podstata nášho predaja reformy bola ukázať ľuďom, že zachraňujú svoje vlastné peniaze pre seba, učia sa spoliehať sami na seba a zachraňujú prostriedky pre seba a pre svoju rodinu. Mal som šťastie, že som mal kolegu, ktorý sa osobne zúčastnil dôchodkovej reformy v Poľsku. A jednu vetu nezabudnem nikdy. Hovoril mi: Svetozár, ak nedokážete za 2 alebo za 3 minúty povedať ľuďom, o čo v skutočnosti ide, stratíte ich. Preto sme sa sústredili na veľmi jednoduchú, hravú argumentáciu podstaty reformy. Čo to znamená pre nich. Oveľa viacej by som sa sústredil na nábor pred samotnou dôchodkovou reformou. V skutočnosti záleží naozaj, koľko máte ľudí, lebo s ľuďmi prichádza aj trh a kapacita jednotlivca v skutočnosti nie je rozhodujúca. Rozhodujúca je sieť, vaša skupina. Dodnes je to najkrajšie obdobie, alebo jedno z najkrajších období, ktoré som zažil. Manažersky som vyrástol a dostal som obrovskú príležitosť, z ktorej som ťažil mnoho rokov potom. Dodnes niektoré momenty ovplyvňujú moju prácu a kroky, ktoré v nej robím. Urobil som kariéru, stal som sa manažerom celej siete aj klientského servisu. Nikdy na to nezabudnem. Viete, čo mám? A niektoré sa možno ani im nebudú páčiť. Na začiatku by som rád pripomenul, že dôchodková reforma nie je celkom ľahký obchod, ale ani nie ten ťažký, pretože ho neplatia klienti. Peniaze, odmeny prichádzajú z tretej strany. Nezabudnite na to, keď sa vám bude veľmi dariť a začnete mať pocit, že ste vynikajúci obchodník. Nezabudnite sa ani zabezpečiť po dôchodkovej reforme, lebo potom zistíte, že po mesiacoch naháňania sú ľudia neuveriteľne unavení, prenavštevovaní. Ak nemáte rozrobenú vlastnú produkciu, nemáte ako pokračovať. Mnohých to nakoniec zabilo. Dôchodková reforma je obrovská téma. Určite by som z toho nerobil len kšeft, ale len spôsob, ako zarobiť pár 100 000 alebo pár miliónov. V skutočnosti všetci plačú, že je nízka finančná gramotnosť obyvateľstva. Teraz je ten čas. Môžete im vysvetliť, ako to naozaj funguje. Na dôchodku sa dá vysvetliť, odkiaľ idú peniaze, kam prúdia a čo sa stane. Treba si uvedomiť, že dnes sú ľudia na dôchodku 10-20 rokov, že to není o pár rokov, ktoré nejako prežijeme, tak ako som dostával tie odpovede predtým. Nie, veľká časť vášho života sa odohraje na dôchodku a to niekto musí zaplatiť. Na to si musíte pripraviť zdroje. Nezabudnite na to. Viete otvoriť ľuďom oči a pomôcť im pochopiť veci a pravdy, ktoré sú naozaj dôležité. Jedným slovom, budíček. Zobuďte ľudí. Najjednoduchšie a najtvrdšie, ako viete. Povedzte im pravdu, jednoducho o tom, ako sa žije na dôchodku a o tom, že to niekto musí zaplatiť. Štát vám len pomôže. Ak sa nezabezpečíte sami, budete mať problém. V Čechách som strávil služobne 2 roky a ešte stále tam pomerne často chodím. Neviem si predstaviť tému, ktorá je viac zneužitá a znechutená, ako je téma dôchodkovej reformy v Čechách. Po takmer 17 alebo 18 rokoch sľubov ste sa konečne dostali k dôchodkovej reforme. A väčšina ľudí má s nej strach alebo dokonca nechuť.
Všimol som si taký zvláštny rozpor, ktorý je v Čechách. Na jednej strane je dôvera v štát a nechuť politikom. V skutočnosti ale ten štát vedú politici a dôchodkovú reformu budú realizovať práve oni. Preto si myslím, že musíte urobiť niečo výnimočné, niečo jednoduché a naozajstné. V prvom rade by som vám doporučil, zrušte víziu alebo zrušte ilúziu o dobrom štáte, ktorý sa o vás postará. V skutočnosti sa dôchodková reforma nerobí preto, aby bolo niekomu lepšie, ale preto, aby nebolo veľmi zle. To je odkaz pre ľudí. Dôchodková reforma je nevyhnutnosť. Je to dôležitá vec, do ktorej treba vstúpiť. Ale o seba sa má postarať každý sám.